Takáto rozprúdená zábava bola v sobotu 10. februára v Dome kultúry. Už tradične tu totiž dobrovoľný hasičský zbor Senica zorganizoval na záver fašiangov pochovávanie basy. Okrem dobrej zábavy a hudby nechýbal ani sprievodný program. Tentoraz v podobe ukážky známeho videoklipu Thriller od Michaela Jacksona. Potom už prišla tá smutnejšia, teda pre divákov práve naopak tá veselšia a dlho očakávaná chvíľa, smutočný sprievod na čele s pánom farárom, ktorý divákov riadne kropil svetenou vodou. A nakoniec samotné pochovávanie basy. Napriek tomu, že basa je už pochovaná, ešte zo pár plesov nás čaká. Potom však už nastane obdobie 40-dňového pôstu, ktoré skončí na Veľký piatok 30. marca. Veľkonočná nedeľa tento rok pripadla na 1. a Veľkonočný pondelok na 2. apríla.